Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. Elektromobilita je v Európe horúca téma. A tak sa dnes pozrieme na to, čo tento zázrak vôbec poháňa. Budeme sa rozprávať o batériách, ich výrobe a budúcnosti. Ich život sa skladá zo 4 fáz. Upstream, midstream, downstream a na záver end of life. Na začiatok sa pozrime na zoznam surovín, ktoré potrebujeme na výrobu batérií. Lítium, kobalt, mangán, nikel a grafit. Každá z nich má svoju kľúčovú úlohu. Lítium je energeticky veľmi hustý materiál, ktorý drží energiu a potom ju veľmi kontrolovane posúva z spotrebiču, v našom prípade elektromotoru. V batérii smartfónu sa nachádza približne 1 čajová lyžička lítia. V elektromobile cca 10 až 15 kg, teda jedno vedro. Kobalt je tiež energeticky veľmi hustý, ale zároveň zvláda vysoké prúdy, preto sa z neho robia katódy, teda pozitívne póly batérií, zabraňuje ich prehrievaniu. V najbližších rokoch sa však budú značky snažiť nahradiť, keďže jeho získavanie je extrémne drahé, problematické a údajne by jeho nahradenie za iný materiál mohlo zlacniť elektromobily o tisíce eur. Mangán pôsobí ako stabilizačný prvok a taktiež zabraňuje prehrievaniu batérie či jej požiaru. Nikel tiež tvorí katódu batérií a zvyšuje jej energetickú hustotu. Nikel, kobalt a mangán tvoria dokopy tzv. NCM katódu. Kým na katódu potrebujeme 3 rôzne minerály, na anódu nám prakticky stačí jediný, grafit, ktorý poznáte napríklad z ceruziek. Treba ho však veľmi veľa. Na jednu batériu elektromobilu je to 50 až 100 kg, teda oveľa viac než lítia. Akákoľvek ťažba je samozrejme záťažou pre prírodu. Aj v tých najkoncentrovanejších ložiskách nenarážete na čistý materiál a musíte prehádzať tisíce tón kameňa a vypumpovať množstvo vody spod zeme, aby ste našli niekoľko kilogramov materiálu, ktorý potrebujete. Zaujímavosťou je, že minerálov je na svete dostatok, no nie je dostatočný počet otvorených baní a dodávateľských mechanizmov na uspokojenie dopytu. Druhou časťou výroby je spracovanie minerálov, pričom každý z nich si vyžaduje svoj individuálny prístup. Je to pomerne zložité, nebudeme to komplikovať, ale predstavte si zhruba takú kombináciu prania, preosievania a izolovania jednotlivých minerálov. Kým v prvých 2 krokoch sme sa pohybovali v pomerne špinavom a prašnom prostredí, pri downstreame sa presúvame do veľkých, čistých výrobných hál, kde vznikajú batérie. Akumulátory elektromobilov obsahujú tisíce takýchto šulkov, ktoré sme zvyknutí nazývať tužkové batérie. To je však len tzv. Bunka celého akumulátora. Desiatky až stovky buniek tvoria moduly, ktoré sa podobajú na kazety. No a nakoniec desiatky modulov tvoria celý akumulátor. No a ten sa uloží do podvozku vozidla, napojí na obvod a elektromobil môže poháňať pokojne aj celé roky. Čo sa deje s batériami, keď skončí ich životnosť? To je veľmi dôležitá otázka, lebo v najbližších dekádach očakávame desiatky až stovky miliónov elektromobilov na svetových cestách. Tak si treba vyjasniť, čo bude s batériami po ich živote. Existujú 3 veľmi zaujímavé možnosti. Pozrime sa na ne. Batéria z elektromobilu môže byť použitá v statických aplikáciách ako zdroj energie, povedzme ako záložná jednotka pri výpadku prúdu. Druhou možnosťou je rozobratie slabého alebo poškodeného akumulátora a výmena jednotlivých modulov, kedy dochádza k repasu batérie. No a čo sa deje s batériou, keď už je na totálku? Vtedy sa dá vlastne rozobrať na jednotlivé minerály, teda vlastne zrecyklovať. Áno, aj na tomto sa už pracuje a postup je v podstate priamočiary. Najprv rozomeleme a filtračnými procesmi vytvoríme 3 separátne vrecia. Prvé vrece obsahuje plastové piliny z obalov batérií či rôznych spojov. Druhé obsahuje hliník a meď z konštrukcia vodičov. Tretie obsahuje kobalt, lítium a nikel sformované v tzv. Čiernej hmote. No a po tomto kroku nastáva ten najťažší z tej tzv. Čiernej hmoty izolovať nikel, kobalt a lítium. Už dnes sa to darí asi na 95% v malých priemyselných parkoch. V budúcnosti očakávame zvýšenie efektivity na najväčších možných škálach. Problém však je, že aj naďalej je ťažba lacnejšia než recyklácia. No a aby si firmy udržali konkurencieschopnosť, uprednostňujú čerstvo vyťažené materiály. Ako bude vyzerať budúcnosť akumulátorov v elektromobiloch? Medzi jeden z najzaujímavejších trendov patrí vývoj tzv. Solid state batteries, teda batérií, ktoré tekuté elektrolyty nahrádzajú tuhými.
Táto technológia môže využívať na výrobu elektrolitu polymér, keramiku, ale už aj známe lítium, no spracované trošku iným spôsobom do pevného skupenstva. No a teraz to najlepšie. Solid state batteries dokážu byť oproti klasickým takmer v každom ohľade asi dvojnásobne lepšie. Môžu byť dvakrát tak tenké a zároveň dvakrát tak ľahšie. Na ich výrobu potrebujeme dvakrát tak menej materiálov, no ich kapacita môže byť dvojnásobne väčšia a tak poskytujú dvojnásobný dojazd. Majú vyššiu tepelnú odolnosť a tak sú bezpečnejšie voči požiaru, no a teraz to najlepšie, dokážu byť nabité dvakrát tak rýchlo a poskytujú až 5-násobnú životnosť. Tak kde je teda háčik, však tieto batérie poznáme už roky a využívame v nositeľnej elektronike či RFID čipoch. Vyrábať ich dosť veľké pre elektromobily je však zatiaľ veľmi náročné. Toyota a gigant Itemitsu Kosan však pracujú na ich masovej výrobe, ktorá by mala byť reálnou už v roku 2027. Pevne verím, že nám tých pár rokov utečie ako voda. Vy zatiaľ nezabudnite odoberať tento kanál, sledujte Toyotu na sociálnych sieťach a pozrite si aj naše budúce rozšírené vedastorky. Tešíme sa na vás.